37. minúte. Poďme sa na to pozrieť. Rusi boli pri rozohrávke a pri bránení prakticky bezchybný, ale prišla táto zlá rozohrávka brankára Akinfejeva. Miňo Stoch zachytil loptu a fantastickým spôsobom trafil. Tak pred zápasom sme ho chválili a to sme netušili, čo Miňo vyvedie. Tak toto bolo veľmi cenné a dobre na tom bolo to, že to bola vlastne jeho parketa, z ktorej on pravidelne dáva góly a išlo mu to na pravú nohu, z ktorou mohol obstreliť brankára. Bol tam taký ľahký teč, takže veľmi dobre, no. Vyťažili sme z minima maximum, pretože to bola naša jediná strela do priestoru brány. Očakávame v druhom polčase zvýšenie toho ruského tlaku, alebo nám to môže vyhovovať, čo sa týka kontier? Ja si myslím, že ten ruský tlak v niektorých fázach bude veľmi veľký, pretože Rusom nič iné nezbýva, len aby tento tlak urobili, aby to vyprodukovali, keď nie iné, aspoň nejaké štandardné situácie. A bude na našom ústve, aby sme zlepšili prechod do útoku a aby sme viac podržali loptu vpredu, aby sme skrátka by sme hrali ten futbal, ako sa teraz hovorí modne, že hore dole, aby sme to dokázali vytlačiť ich z našej poloviny ihriska. Máme aj my hráčov, ktorí